Dobré ránko. Je momentálne pol desiatej, deviatej, deviatej, pol deviatej ráno, to sa veď. My úspešne s mojim kolegom sme už v Londýne. Áno, vstávali sme o 4:00, bolo to výborné. Tuto máme krásny Airbus. Nevôbec, to je Boeing 747, ale dvojposchodový, tak ma to zmiatlo. A sme na ceste do San Francisca a sme tu v tomto Heathrow letisku. A vlastne, keď sme tak kráčali, tak môj kolega povedal výborný komentár, ktorý podľa mňa naozaj stojí za to, aby sme sa nad ním zamysleli. A to, že toto letisko, že koľko to trvalo, kým túto všetku dlážbu ľudia tam dali, lebo toto letisko je naozaj veľké. Takže pozdravujeme kamarátov dláždičiarov. Vaša robota bola naozaj momentálne veľmi akože uznaná. A keď raz budem veľká, možno aj spočítam, koľko dláždic tu majú. Takže tešíme sa najviac do San Francisca, odzveme sa odtiaľ. Juhu! Znamená to, že ste niekedy urobili iba veľmi zlé rozhodnutie. A v tej chvíli, čo je naozaj výborné, je, že San Francisco ako komunita dáva týmto ľuďom druhú šancu. A teda, čo je na tejto budove špecifické, je, že vnútri pracujú bývalí väzni. Je to naozaj super, lebo sú potetovaní. A síce vyzerajú hrozostrašne, ale majú srdce veľmi mäkké. Nevyzerajú. Majú naozaj veľmi krásne srdce a radi vás obslúžia sendvičom či palacinkou, prípadne kávou, ktorá je horšia ako v Blue Bottle, kde sa vyberieme a bude to naša ďalšia zastávka. Ale palacinka je najlepšie, ako sme kedy mali. Palacinka je najlepšie. Odporúčam sírovo, morčaciu s avokádom. Vynikajúce. Môžem sa opýtať, prepáčte, pani sprievodkynia, kde môžem ísť na záchod? Môžete ísť rovno ku konviktom bývalým.